Na operačné stredisko okresného riaditeľstva Hasičského záchranného zboru bolo ohlásené dve nezvestné osoby na priehrade Kaskády s tým, že operačný dôstojník vyslal na miesto udalosti je posádku s člnom s tým, že po vylodení sa na priehrade boli vykonávané hneď pátracie práce, boli hneď zahájené pátracie práce s tým, že hneď operačný dôstojník povolal na miesto udalosti aj potapackú skupinu z okresov Komárno a Nitra. Našťastie sa nezvestné osoby našli v poriadku, vlastne bez újmy na zdraví. Chcel by som týmto upozorniť a požiadať občanov, keď chodia už aj v skupinkách na takéto zariadenia, aby dávali pozor na seba, aby sa zbytočne nepovolávali záchranné jednotky, ale zase pokiaľ majú tú indíciu, že majú nezvestných svojich priateľov a známych, je potrebné okamžite volať záchrannú jednotku, respektíve hasičskú jednotku, aby sme vedeli čím skôr nájsť a dohľadať nezvestné osoby pri takýchto udalostiach. Pán Tancoš, mohli by ste nám povedať, aké zložky boli nasadené a koľko ste predpokladali v prípade, že by neboli osoby nájdené včas, ako dlho by trvala záchranná operácia? V súčasnej dobe si netrúfam odhadnúť, koľko by trvala záchranná akcia. Na miesto udalosti bolo povolaných vlastne jednotky integrovaného záchranného systému, a to je Hasičský záchranný zbor, policajný zbor a rýchla lekárska pomoc. Ďalej boli povolané jednotky, ako potapacká jednotka z kraja Nitra.